Milí Nitrania a návštevníci nášho mesta, dovolte mi, aby som podporil konanie ďalšieho krásneho podujatia, ktoré sa koná už po 9. krát na Župnom námestí a na Pribidovom námestí, s tým, že Nitranský vinný festival znovu otvorí svoje brány za účasti 40 vinárstiev 28. a 29. septembra a bol by som veľmi rád, keby sme sa tam spoločne stretli.